Dámy a páni, prajem krásny deň. Už o pár hodín privítame nový rok, rok 2024. Možno mnohí z vás očakávate, že na tomto mieste začnem rekapitulovať práve končiaci sa rok z pohľadu aktivít slovenského hnutia Obrody. Nie, nezačnem, pretože aktivity nášho hnutia, či už na poli občianskom alebo poli politickom, sú také bohaté a také rozsiahle, že ak by som ich chcel v tomto videu rekapitulovať, tak toto video by sme museli nakrúcať minimálne 5 dní v kuse. Ale pravda, že pokiaľ máte záujem získať prehľad našej činnosti, tak všetky potrebné informácie sú dostupné na našom webe sho.sk. V tejto chvíli by som chcel ale vašu pozornosť upriamiť na to, čo nás čaká, pretože aj rok 2024 bude mimoriadne bohatý na aktivity a celoštátne udalosti. Pokiaľ ide o slovenské hnutie Obrody, môžem vás ubezpečiť, že budeme naďalej mimoriadne aktívni na poli občianskom. A to vďaka projektom Staráme sa a Nebuď sviňa, ako aj vďaka novinám Právo národa. No a pokiaľ ide o pole politické, tak tou topkou celoštátnou budú prezidentské voľby. No a to vás môžem ubezpečiť, dámy a páni, že slovenské hnutie Obrody sa aktívne zúčastní prezidentských volieb, pretože, tak ako hovorí môj kolega Sejkeli z Košíc, máme politický subjekt, tak robme politiku. Pekný deň, Slovensko.